Akcia srdce klesla na 100 za minútu. Nežije? Ty čo si dokazuješ, že si lepšia ako ja? Ja len chcem všetkým dokázať, ako ti verím. Doktor Mráz je super deal pre nemocnicu, má výnimočné referencie. Keď bude musieť jeden z vás dvoch odísť, hádate, koho si vyberiem? Bez vedomí, bez dokladov. Je to môj otec. On predsa za môj infarkt nemôže. No, mať syna ako on, tak to sa na zdraví človeka podpíše. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.